Tu je Sofia. Tu je Dančo. A budeme robiť challenge. A teraz začneme s paprikou, mletou. A dáme si ju na takúto lžičku a zjeme ju. A máme tu aj keby niečo sáčiky. Kebyže náhodou. Náhodou. No neviem, či bude náhodou. Čo, až tak? Takto. No, sa pobuvem. Takže... Môžem takto? Ne, viac. Tak. Budeš mať, čakaj, záček pripraviť. Počkaj, ešte to vec. To smrdí. Dáme si to vzájomne. Dobre. Počkaj. To až tak veľa mi chceš... Ty ma nemáš moc rada, čo? Dobre, 3, 4. Napínam ho. Fuj. Fuj, to radši. Je mi navrat. Mal som ťa počúvnuť. Fuj! Fuj, blesen. Počkaj, tu by sa to dať servítky. Dávaj rýchlo. To nie. Nosa. Nemám, zapiči. Nenadávaj. Počkaj, fuj! Otrem to do mikiny. Fuj. Až ti slzy a oči. Fuj, ja som Dobre. mokrá. Takže toto bolo naše prvé video. Zanechajte like, odkaz, koment a čo by sme mali zmeniť. Čaute. A aký bude ďalší challenge? Čaute. Paprika!